S bratom som sa dohodol, že si požičam Axata. On ho nepoužíva, však vidno, jak vyzerá. Vlastne ostal nám tu po krstnom. Dneska ho brať nebudem, ale aspoň ho vyskúšam naštartovať. Uvidíme, či ešte má nejaký život v sebe. Vzdal som to, idem po benzín, dať co tam je, ale nechce mi to pretočiť. Takže benzín je tam, bolo dosť medná. Dúfam, že to rozbehne. No tak to je. Smutný som. Naťahal som sa jak chuj a neštartlo to. Takže vyskúšam ešte vyčistiť sviečku. Uvidíme, co to spraví. Sviečka je nejaká zalepená. Vyčistím a skúsime znova. Dobre, sviečka by bola naspäť. Viem, že sa to vypína tým, že spojíš na kostru vlastne tento červený drôt. Spojíš alebo rozpojíš, teraz neviem, jak to tam funguje v tom vypínači. A to ho vypne. Tak ja skúsim pre istotu odpojiť ten drôt. Či náhodou to nemám v takom stave, že sa mi to akoby chce vypnúť. Dobre, čiže vybral som filter. Vyzerá asi tak. Myslím, že asi tak úplne nemá vyzerať. Ale nechytlo to ani bez neho, tak ešte vyskúšam takto. Mohlo by sa to rozbehnúť, bo začína kropiť. Asi 5 sekúnd potom. To som asi nemal robiť. Sme v prdeli. Nič, podržal na štart spreji. Najprv štartol, držal to možno 3 minúty, potom zas. Takže asi tento súboj nevyhrám, ale aspoň viem, že sa vie roztočiť, zafungovať. Vozík nie je úplne špatný, ale má svoje nevýhody. Je extrémne ťažký. On má vlastne napravu zo Žiguli. Nebol by to problém, ale nosiť pod sebou ťažký diferák, keď ho tam nie je treba, akože je proste ťažká. Ďalšia vec, zložil sa vozík, pravila sa ručná brzda a že potom sa spraví pedál. Samozrejme, ako náhle už bola ručná, tak sa na to vykašľalo. Teraz už fungovala tak, že už na tom fakt, že extrémne poslednom zúbku reagovala a vôbec sa mi to nezdá bezpečné. Brzdené napravy, akože dosť drahá položka na to, že by som to tu investoval. Takže myslím, že to vyrieši nejaký lacný, ľahký vozík z Bazoša a na tento sa asi vykašleme, lebo to asi nestojí za to. Fakt je fest ťažký. Axatík musí dostať trocha lásky, lebo toto tu ani na také otačky sa nedostal, jak niekedy. Ja pamätám, ešte som s ním kadeco vyvážal a to išla jak raketa. Akože fakt má to dobrý ťah, ale teraz to s tým nemá nič spoločné, čo to bolo. Takže bude chcelo nejakú drobnú generálku a môže nám poslúžiť. Ja myslím, on tak pol tóny uvezie v pohode. Mali sme toto tu ako piste naložené s hlinou a bolo bez problémov, takže to myslím, že sme aj v iných číslach boli pol tóny. Čiže k tomu príbehu asi toľko. Čiže Axat je doma, možno po obede dám dolu karburátor, pozriem na to, dáme ho kus do laty. No dobre, čas rozobrať Axat. Predtým než to zrobím, tak aspoň si to tak spravím pár pohľadov, že by tie veci skončili tam, skade som ich vybral. Určite by som vyskúšal aj preplachtuť nádrž, no a vyčistím ten karburátor. Dúfam, že sa to spamätá. Ako nevravím, chcel by viacej lásky, ale pre začiatok, že by to jazdilo. Hneď tu vidím, že toto kolienko už má za sebou. Predpokladám, že to je také odvetravanie alebo niečo také. No čo ja viem, či to vyzerá tak vzorne, moc sa mi to nezdá. Asi pokračujeme ďalej. Myslím, že to bude bordel všade. Chcel by som otvojiť nádrž, zoberiem nejakú fľašu, že to spustím. Kus by som možno ju pretrepal, prečistil tiež. Možno by to chcelo tu navložiť filter. Videl som, že niektorí títo Axat fanúšici to tak majú. Neviem, toto tu presne ak funguje. Rozumiem zhruba, čo to je, ale neviem, jak je to tam napojené, čo to poťahuje vlastne. Tak nejak to vyzerá v tej myštičke. Takže myslím, že keď tento sa ide vnútri, tak som si asi odpovedal, že co s tým je. Trošku je obnažený. A ešte skúsime pozrieť, co je pod tým, už keď to rozoberám. A vyzerá, že bude treba ísť nakúpiť na to súčiastky. No veľa tu toho neostalo. Dám dole ešte aj tú cievku. Skúsim, či sa dá kúpiť nová. A mám taký dojem, že tu je vypúšťacia šruba. Čiže asi musí celý motor dole, takže už keď som to došiel až sem, tak asi to dorazím aj tým.
Dobre, vymklo sa mi to spod kontroly. Už v tom obchode asi skôr budem riešiť, čo mi netreba, než to, co mi treba, lebo treba mi snať všetko. Takže takto vo vedierku, polka jak zata, tak som zvedavý, no. Čo vyriešime, idem do obchodu. No dobre, dačo mám, ale veľa toho nemám. Je to starý črep, nemajú na to už takmer nič. Riešili sme druhý karburátor, tak samozrejme, že sa už nevyrába, dá sa dať z iného modelu, ale treba v ňom vymeniť polku veci. Uvidíme, budem čistiť a dávať to dajak do laty. Základné veci, jak filter, olej a čo, hadička na benzín, tak to mám. Tak uvidíme, čo z toho vyskladáme, že ak bude, tak bude. Dobre, čiže rozhádal som ten karburátor, jak sa dalo. Možno sa dá ešte viac, ale ja s tým vôbec nemám skúsenosti. Prakticky neviem, čo robím. Mám tu brzdu vyčistiť, benzín, kevku, paličky do uší. Skúsim to tak vyčistiť, potom to prefúknem s kompresorom a budem dúfať, že sa to spamätá. Možno keď to očistím, tak tu nájdem ešte niečo, kde sa to rozoberá viac. No i skúsime to dať dokopy, no. Už čo bude, to bude, no. Ultrazvukovú čističku nemám, takže smola. Toto hádam už viac vyčistiť nepôjde. Ešte vyfúkam kompresorom tej komory, poskladáme to a uvidíme. Ďalej mi treba vyrobiť papierové tesnenia. Bude sranda ešte. Víkend horúčava, vonku sa mi nechce ani prd, ani nemám chuť. Ale máme tu tento karburátor v benzínovej lázni, tak idem ho teda prepláchnúť, poskladať. Možno sa dostanem aj k tomu, že to zamontujem na traktor, no ale neviem. Čiže karburátor zložený, toto chodí úplne ľahko, nechcem to mázať, neviem, či sa to vôbec má mázať, že by sa tam nerobili nejaké usadeniny, ale vyzerá, že to ide úplne ľahúčko jedno druhé. Myslím, že začiatok dobrý. Teraz by to chcelo povyrábať tesnenia, lebo absolútne všetky sa rozpadli. Tu som nechal pôvodné, i keď dúfam, že to nebude robiť nejakú neplechu, no ale tu tesnenie jedno, druhé, tu je malá príruba, ďalšie, a ešte taký pliešok a ďalší, čiže treba mi nevyrábať tieto tesnenia. Dostal som na to nejaký špeciálny papier. Všetko je raz po prvý raz, takže tu bude aj toto. No tu mám tú prírubu, vlastne táto ide nejak tak. Čiže potrebujem predňu tesnenie, zadňu tesnenie, no a ešte je tam jeden taký plech medzi motorom a tým, čiže tam znova tesnenie. Pravil som si zažitok, ale aspoň sa niečo nové naučím. Takto vyzerá nejak papier na tesnenia. Ten má nejakých 0,3 mm. Verím, že sú aj iné hrúbky, ale myslím si, že v predajni mi dali čo mali. A tu niektoré tesnenia mám aj fyzicky, čiže tie si obkreslím. Tie, ktoré žiaľ z nich nič neostalo, napríklad toto, tak toto budem musel obkresliť podľa príruby a to vidím asi na tenký nožiček a nožnice. Adélka sa ujala, že by to možno aj spravila, tak uvidíme. Dobre, nakreslené to mám, čiže treba to povystrihovať, povyrezávať. Toto posledné ešte dokreslím, jak bude na mieste, lebo to sa neodvážim takto trafiť presne tie dierky. Potom tu mám tento systém, ktorý ani neviem, jak by som ho nazval, ale viac menej ten ovláda ten voľnobeh a tú páčku toho prívodu vzduchu. Ide tiež troška ťažšie, ale je to asi nit, čiže to nemám ani ako rozobrať, čiže vyhodím túto pružinku, tu si zaznamenám, jak má byť otočená a hodím to asi trošku do toho benzínu, nech sa to prečistí, potom to rozchodím, vyšuchám, uvidíme. Tesnenia mám vyrobené. Mám pocit, že je to tenký papier, tak neviem, či to bude dobre. Teraz to poskladáme s tým, keď to nebude robiť problémy, necháme to tak, keď hej, tak sa to bude meniť. Ale už aspoň mám pekné šablónky.